the giant boy excellent man. Put my hands on it. Yeah. Nemáme. Áno. To je dobré. Ešte raz, čo s tým robíš? Na steny zalepím a doma. Kde na, doma? Tá v chyži. A kde v chyži? Tá dome. Ale toto nalepku nalepíš? Hej. Toto nalepku do chyži nalepíš? Hej, hej. Dobre, ja môže ti budem poločávať, poločávať. A za toto euro? Pa je euro, jasno. 2 eura. Ne, ne. 2 eura. Euro. Viac jedan. Da ne bude. Dobre. Okej. Okay. Okej. Okay. Sve vas. Uzde chcete 2? Ne. Euro vas to... Ubliži vas euro ešte. Hej. Tak dobre, tak... Ja chodim, chodim do roboty, vieš. Ubliži. A čo zarepuješ? Daj zarepuješ. Ale čo? 3, 1, potom Amerika, potom a potom na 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 Amerika. Ideš. Ja sa žíka, ja ti ma svoj náhodou, ale si svoj náhodou. Thank you.
NATO. With that, we do to cheese after Ije Pacho. Break, just with that, give him NATO. Akože celkom taká zaujímavá malba. Toto to neviem, či to je grafite, to už je, by tu pristalo UFO, alebo dačo. Komunikácia s mimozemšťanmi. Ale mi toto povedzte, či to vážne myslíš, že či Soška nešpekuluješ, bo ja teraz neznam, či to s kostolným poradkem toto je. Že tu nie je vybavenie, zaujímalo by ma, ako tu fungovali, ako to tu vyzeralo. Na stene je celkom pekný grafit, ako keby ho vyrobili podľa pravítka. Na opačnej strane je ešte jeden, nápis Dusk, dobre to čítam? Nie. Vyzerá, že ho robili nedávno. She really wanna ride that dick. She really wanna ride that deep.
Thank you.